Hneď v prvých sekundách sa ocítame uprostred chaosu. Piltover, mesto lesknúce sa technológiou a bohatstvom, vedie vojnu proti Undercity, temnému podsvetiu plnému hnevu a nespravedlnosti. A práve uprostred tohto konfliktu sa stretávame s dvomi sestrami, Vi a Powder, ktoré už na začiatku prechádzajú tým, čo ich bude definovať po celý zvyšok seriálu. Ich pohľad na horiace mesto a mŕtvych rodičov je nezabudnutelný. Ale čo je fascinujúce, je ticho, zvuk vojny nahrádza len ich dýchanie a hudba. Toto nie je len tragédia, ale moment, ktorý nám ukazuje, tento svet je krutý. Na scéne sa objavuje Vander, vodca Undercity, ktorý ich zachraňuje. Jeho gesto, keď odloží svoje zbrane a radšej ochráni deti, naznačujúce, že aj v takomto svete existuje nádej, ale aká krehká tá nádej je.